Od maturanta bez praxe až po zástupcu obchodného riaditeľa. Byť vytrvalý a pracovať v Deutschmane vás posunie k lepšiemu. Deutschman je úspešná slovenská firma, ktorá zabezpečuje špedičné služby zákazníkom v Európe aj vo svete a teraz hľadá možno aj vás. Predstavujeme zástupcu obchodného riaditeľa Jaroslava Hrabovského. A som tu už 19. rok. Nastúpil som zo strednej školy bez skúseností. Dokonca som neovládal žiaden jazyk. Všetko ma naučili tu. Rastiem praxou a vytrvalosťou. Ako sa vraví, musíte sa odhodlať skočiť do vody a plávať. Treba byť komunikatívny a nevzdávať sa. Jasné, že za tých 19 rokov má človek všelijaké obdobia. Ale toto rozhodnutie som nikdy neľutoval. V Deutschmane je stabilná a zaujímavá práca. V sezóne hrávam hokej, voľný čas trávim s rodinou, behám a plávam. Vtedy som sám so sebou, myslím na prácu, ktorá ma čaká, alebo si len tak uvoľním hlavu, aby sa mi mohlo lepšie pracovať. Mojou výzvou je sa stále zlepšovať a pomáhať, aby sa darilo aj ľuďom okolo mňa. Snažím sa im pomôcť v každodennom biznise, živote, v ťažších situáciách a aby mali dobrých klientov. Lebo keď sa bude dariť im, bude sa dariť firme a aj mne. Práve teraz prijímame nových zamestnancov. Aj vás. Tak neváhajte a ozvite sa. Deutschman. Hýbeme svet k lepšiemu.